Izrael ale odmieta výzvu na prímerie v pásme Gazy, ktorú schválilo valné zhromaždenie OSN. Podľa ministra zahraničných vecí Eliho Cohena je opovrhnutia hodná. Jednoznačne odmietame opovrhnutia hodnú výzvu valného zhromaždenia OSN na prímerie. Izrael má v úmysle zlikvidovať Hamas rovnako, ako sa svet vysporiadal s nacistami a ISIS. V štúdiu už vítam armádneho generála vo výslužbe Pavla Macka. Dobré ráno. Dobré ráno, prajem. Pán generál, ide o očakávanú operáciu izraelskej armády v pásme Gazy. Boli sme svedkami jej začiatku, alebo ide iba o akúsi fázu prípravy? Ide o ďalšiu fázu prípravy. My sme doteraz videli tzv. Formovacie operácie. Toto je prvá fáza možnej rozsiahlej pozemnej operácie. To znamená, zabezpečuje si Izrael základné východiskové priestory, snaží sa rozdeliť ten terén, vyhľadáva ďalšie kľúčové ciele a snaží sa ich ničiť. Ako sa armáda pripravuje na boj v mestskom prostredí? Dá sa to popísať? Je to veľmi ťažký spôsob boja, ale Izrael má k dispozícii viacero spôsobilostí. Má špeciálne jednotky, ktoré sú priamo pod generálnym štábom. To sú tak ako náš 5. pluk špeciálneho určenia, ktorý je priamo určený na boj proti teroristom v hĺbke protivníkovo územia. Potom majú námorné, niečo ako americké Navy SEALs, majú vlastne takéto svoje jednotky Shahed 13, a tie aj včera pôsobili. Majú aj letecké takéto špeciálne sily. K tomu majú jednu brigádu ďalších špeciálnych síl. To sú opäť týmy, ktoré vedia veľmi do hĺbky pôsobiť. No a každá pozemná brigáda má prieskumný prapor, kde má opäť takéto špeciálne jednotky, plus všeobecná pechota je cvičená, aspoň ten základný výcvik majú na boj v zastavanom priestore. Ako sa dá minimalizovať tá výhoda obrancov, že sú v domácom prostredí a mohli sa na útok vopred pripraviť? Potrebujete dokonalý prieskum v tom veľmi neprehľadnom mestskom teréne. To znamená aj drony, všetky možné prieskumné prostriedky, senzory, veľmi silnú leteckú podporu, aby ste dokázali veľmi rýchlo reagovať. Ako bude ten útok podľa vás vyzerať? Pôjde o dôraz na mechanizované jednotky alebo pôjde o boj vyslovene mužov, ktorí budú obsadzovať budovu za budovou? Vzhľadom k tomu terénu, ktorý je veľmi zložitý, tak sa nedá predpokladať takéto klasické nasadenie pozemných jednotiek. V tomto prípade konvenčné jednotky skôr budú separačné jednotky, budú sa snažiť rozdeliť ten priestor na viacero častí, ale vstupovať do toho priestoru bude pechota, ale hlavne tieto špeciálne jednotky s tou všetstrannou podporou, pričom konvenčné sily budú pripravené im pomôcť aj palebne, aj tou živou silou v prípade, že to bude treba. Izraelskú armádu sme videli aj na záberoch. Ako si máme ale predstaviť Hamas? Je to armáda, alebo skôr pripomína nejaké partizanské jednotky? Hamas v tomto prípade, už tie brigády Al-Qassam a takisto aj islamský džihad sú skôr niečo ako jednotky špeciálnych síl. To znamená, oni sú zvyknutí a pripravení bojovať v menších tímoch, ale sú to vysoko profesionálni vojaci. Treba povedať, že to nie sú nejakí povstáci, ktorí včera zobrali zbraň. Tí sa dlhodobo pripravovali na tento spôsob boja, ale čím prekvapili, bola ten rozsah koordinácie pri útoku. Tu vidíme niekoľko záberov, ako si ich môžeme predstaviť. Pristavme sa teraz trochu pri civilistoch. Izrael ich vyzval, aby sa presunuli do južnej časti pásma Gazy. Aké pravidlá platia pre armádu s ohľadom na civilné obyvateľstvo, ktoré sa stále môže nachádzať v oblasti a ktoré Hamas môže využívať ako živé štíty? Úplne rovnako ako pri klasickom konflikte. To znamená, toto je ten najväčší komplikátor alebo najväčšia komplikácia pre Izrael plus rukojemníci, ktorí, to sú ich občania, ktorí sú zajatí Hamasom a využívajú ich takisto ako živý štít. To znamená, stále musia ísť podľa ženevských konvencií a chrániť civilné obyvateľstvo, ale samozrejme, ako náhle sú pod palbou a opetujú palbu, oni majú právo sa samozrejme opetovať tú palbu. Preto je to také komplikované a preto aj Izrael tak dlho váhal s tým vstupom do priestoru Gazy. Ako si máme predstaviť časový postup? Koľko môže trvať Izraelu, než dosiahne svoje ciele? Poprvé, Izrael presne nešpecifikoval, aký cieľ vlastne chce dosiahnuť. To znamená, je ťažko vojensky merateľný. Vychádzam z toho, že sa orientuje na protipovstaleckú alebo protiteroristickú operáciu zameranú na toho protivníka, ktorého chce degradovať, zničiť. Môže to trvať, samozrejme Izrael môže odvolať tú operáciu kedykoľvek, ale ak chce dosiahnuť ten cieľ, ktorý my všetci predpokladáme z tých ich vyhlásení, môže to trvať bohužiaľ celé mesiace. Veľkú časť tej izraelskej armády tvoria rezervisti. Ako sa oni pripravujú na takúto operáciu? Ako sa udržiavajú vôbec v bojovej pripravenosti? V Izraeli je univerzálna povinná vojenská služba od 24 mesiacov až do 34 mesiacov podľa špecializácie pre mužov aj ženy.
a tie ich rezervné jednotky sú vysokoprofesionálne. Oni udržiavajú tzv. Organické jednotky. To znamená, tak ako spolu slúžili na tej povinnej službe, tak viac menej sa v takomto formáte stretávajú aj naďalej a chodia na pravidelné udržiavacie výcviky. To znamená, oni sú zohratý tým. To nie sú záložáci, ktorých pozbierajú niekde z rôznych kútov krajiny, dajú dokopy ako cudzích ľudí. Na flightradare bolo vidieť veľké presuny amerických lietadiel smerom na Blízky východ. Aké veľké je to riziko, že sa do konfliktu zapojí aj viac aktérov? Za akými scenármi vlastne musia Spojené štáty, prípadne izraelské velenie rátať? V prvom prípade, čo vidíme, je to veľký presun amerických transportných lietadiel, ktoré privážajú tú materiálnu pomoc Izraelu, to znamená muníciu, riadené bomby, rakety do protivzdušných systémov. Američania tam rozmiestnili aj svoje sily a prostriedky, chcú tam posilniť protivzdušnú obranu, lebo sú terčom útokov aj od Husiov z Jemenu. To riziko je dosť veľké, ale práve aj tým včasným rozmiestnením síl sa snažia odradiť Spojené štáty, ale aj Izrael tým, že umiestnil vojska na hranici s Libanonom, snažia sa odradiť ďalších aktérov od zapojenia sa do tohto konfliktu. Pristavme sa chvíľku pri tejto okolnosti, že Izrael teoreticky môže začať bojovať na viacerých frontoch, nielen v Gaze, ale povedzme aj spomínaný Libanon, prípadne je tam hrozba zo strany Sýrie. Je to zvládnutelné pre taký malý štát? On inú možnosť nemá. Oni bojujú o prežitie od roku 1947 a v podstate teraz vidia, že aké je toto riziko. A vlastne tak aj reagovali. Hneď po tom útoku zmobilizovali 360,000 záložákov, k tomu majú 165,000 vlastnej armády. To znamená, v tomto okamžiku majú 500,000 mužov a žien v zbrani. Vedia, že musia toto ustať, pretože v opačnom prípade by hrozilo zánik toho štátu Izrael. A majú spojencov. Izrael má širokú podporu zo strany západných demokracií. Je ale pre západný svet zvládnutelné viesť niekoľko konfliktov, naraz podporovať na jednej strane Izrael, na druhej strane povedzme Ukrajinu, na tretej strane riešiť problémy povedzme v Jemene a v ďalších častiach sveta. Je to utiahnutelné zo strany západu? Je to relevantná západu? Otázka. My stále zatiaľ na západe podceňujeme túto situáciu, pretože tá vojna na Ukrajine už beží rok a pol. Je to vyčerpávajúci konflikt. A od konca studenej vojny napríklad produkcia vojenského materiálu bola prispôsobená skôr len na pravidelnú obnovu, napríklad nejakú 1/20, 1/30 ročne. A na to boli postavené výrobné linky, kapacity, ktoré mali garantovaný taký plynulý tok, ale nemali tú schopnosť rýchleho náhleho zvýšenia výroby. Takže áno, najmä v oblasti munície tej konvenčnej 155 mm začína byť veľký problém, lebo nestíhame vyrábať dosť ani pre Ukrajinu. Izrael bude túto muníciu takisto potrebovať. Takže sme na tej hranici schopnosti a možnosti podporiť alebo udržiavať tých našich spojencov takouto materiálnou podporou, pokiaľ sa nezmení. Oni berú sa tie opatrenia už teraz aj v Európe, rozbiehajú sa tie muničky, ale trvá to strašne dlho. Ďakujem pekne za rozhovor a za návštevu štúdia. Ďakujem za pozvanie, príjemný deň prajem.